dávno, keď nastúpila na trh Maria Terezia, bola krajina v zlom stave. A to bolo kedy? Veď som ti povedala kedysi. Aha, jasné. A ako veľmi zle to bolo? Ukážem ti napríklad takto. Armáda potrebujeme nové uniformy a nové zbranie a viac peňazí. OK, povedala Maria a všetko zmenila. To bolo všetko? No nie, aj zdravotníctvo bolo v zlom stave. Bolo veľa chorých a bol len jeden všelekár na všetko potom. Maria prikázala povinné očkovanie a veľa ľudí to zachránilo. A prečo sme dnes v škole? Vieš písať? Vieš počítať? Ukáž mi jeden prst. Teraz dva prsty. A koľko je tu prstov? No a preto sme dnes v škole. Máme študovaných učiteľov, aby bolo menej detí takých ako ty.